Takže Rudolf Sloboda, pocta Vincentovi Houskovi. V roku 1738 zaznamenal talianský šľachtic Vittorio Paulini rozhovor dvoch šteniat, Ugu a Pira, ktoré mala trojročná doga Vera, pochádzajúca z dosť ušľachtilého rodostromu na ten čas vychýlenej vetvy Kosa a Pozita. Rozhovor pozostával z dvoch slov. Ugo povedal dolč sime a Piro mu odpovedal akýmsi vulgárnym slovom. Vittorio Paulini ho nezapísal presne, iba opisom, a tak je otázne, čoho je štenia schopné. Zachovali sa kresby hovoriacich psov, chrtov. Rozhovor vraj bol veľmi vtipný a kresliar, ktorému sa obok hovoriacich dobre podarilo zachytiť čo do tvaru, nedokázal verne reprodukovať dialog. I tak na zákrok cirkvi cenzurovaný v Miláne, kde sa obrázok objavil roku 1710, to jest preškrtaný. Zachovalo sa len posledné slovo, tiež neslušné, možno ani nevyslovené. De Tio tvrdí, že cenzor nedotiahol škrt a zostal koniec dlhšieho slova, ktoré pes vyslovil, súd zrejme dosť dobre oboznámený s francúzskou literatúrou 18. storočia. V roku 1829 vyšla v Paríži a v Ženeve súčasne kniha Budete mať pekné deti, v ktorej autor opisuje rozhovory psov z periférie, čo si takto zarábali, a nielen pre seba. Ak odhliadneme od priezračnej angažovanosti autora a z toho vyplývajúcej štilizácie rozhovorov, musíme priznať, že pes je zviera také inteligentné, ako sa všeobecne potichu priznáva. Trevina Alfebreová tam vystupuje ako naivné žienia, ktoré sa dá skoro zviesť buldogom. Pravda, nikto ju v tom čase nepoznal ako autorku pornografií a niekoľkých divadelných hier z francúzskeho vidieka. Na vidiek sa musela uchýliť po rozšírení klebety, že počala za kýmsi zvieraťom, čo sa pohybovalo v noci z 19. na 20. októbra po Paríži a potom zmizlo do Londýna na lodi Le Tourterelle. V druhej časti tejto knihy pod titulom Dôkaz je zaznamenaný dialog. Pochodujte pešo a odpoveď, pardon, niečo sme nemohli urobiť rýchlo. V Budapešti roku 1896 prehovoril ovčiarsky pes Ďula na veľkom nedeľnom zhromaždení pred palácom baróna Rutkaja a bol na mieste zastrelený. Jeho majiteľ neskôr odišiel do Japonska. Zúčastnil sa vojny roku 1905 a bol rok v ruskom zajatí, kde prestúpil na židovstvo. Stal sa známy pod menom Uzdický a do konca života mal poťahovačky pre svoje zviera. Roku 1914 založil sektu Obloko, bol postavený pred súd, až do 17. sedel vo väzení. Trnavský rodák Karol Užinovka sa s jeho sestrou niekoľkokrát stretol v návštevnej miestnosti gubernského väzenia. Poznal sa s ňou aj Vincent Kousek z Místku, Nestor zberačov psích rozhovorov. Vincent Kousek je pre náš národ vzácný tým, že zachoval, zapísal a komentoval prvý slovenský rozhovor Bernardína Dunča a jeho družky Úlky. Po 8. budeme dostávať cukor, ak nás nevyženú metlou. Esej, ktorú venujeme pamiatke Vincenta Kouska, treba doplniť niektorými údajmi. Prvé rozhovory vôbec sa asi odohrali za oceánom.
Na plátne staršieho mexického maliara je vyobrazený biely pes s čiernym, ako sa dotýkajú čumákmi a usmievajú sa. Keď v roku 1965 predali obraz prezidentovi, zistil robotník sťahovacieho oddelenia Národnej mexickej galérie, že na rube je zaznamenaný dialog. Tento mladý robotník má rodičov otcenca. Pravda, on sám už veľa po slovensky nevie. Z Mexika je rozhovor dvoch psov, ktorých si brávala do opery Mária Espanola Tinirang, prominentná lekárka, liečiaca venerické nemoci v dobrých rodinách, čarodejnička a travička. Popravili ju po krivom obvinení zo styku so zvieraťom, hoci išlo o iné. Mária Espanola, táto krásna mulatka, tajný sen vitálneho muža, väčšinou pacientov totiž nielen liečila, ale opätovne infikovala. Dostanú viac za to druhé ako za prvé. Jej psi všeobecne vedeli veľa. Najškarečí Popokaté Pepe vraj drhol lekárke dlášku, umýval riad, naťahoval hodinky a zapínal elektrické osvetlenie mohutným pákovým vypínačom z pivnice. Nuž, jej psi údajne veľmi brilantne konverzovali v istom indiánskom náreči. Takže priviedli mnícha Konterpiána na myšlienku napísať porovnávací slovníček idiomov s prihliadnutím na severnú výslovnosť. Kanadský ovčiak raz povedal starému mopslíkovi: ešte ti neodzvonili tí starý zvrhlík a recesista? Mopslík odpovedal: nestrkám nos do každej diery, nie to ešte nohu. Po oslobodení, keď sa Vincent Kousek vracal z frontu, stretol v Devinskom jazere čudného chlapíka. Sedel pri stene na stanici a pozorovalo ho niekoľko ľudí. Prirodzene, chlapík bol, ako sa vraví, bruchovravec. A rozhovor so svojím psom mal dôkladne nacvičený. Diváci mu aj tak neverili, no zábavy bolo na dostať. Kouskovi prišlo ľúto, že taká vznešená myšlienka sa profanuje niekde na špinavej stanici a hneď, čo sa život trošku dostal do koľají, vyžiadal si odporúčanie úradov a policajnej správy, aby mohol tento úkaz sledovať, študovať a podávať pravidelne o ňom správy. Totiž o psích dialógoch. Vincent Kousek bol v živote zvyknutý na námahu. No činnosť, ktorú započal v našej krajine, bola pionierská. Nestor nemal vzory. A to nemyslím na vzory vo výsledkoch práce, ale na vzory pracovných postupov i zanietenosti. Najprv dostával iba odpovede na inzeráty. Zo Slovenska dostal asi 200 listov. Číslo, ktoré zvyčajne udáva redakcia Smeny v súvislosti s prijatou poštou za jeden deň. Kousek ich starostlivo preštudoval a nakoniec mu zostalo racionálne jadro. Ľudia nevedia, o čo ide. Jedni uvádzali, že psi dávajú znamenia, po ktorých sa umiera, iní písali, že pes pomáha šťastnému manželstvu. Listy niektorých boli písané s veľkým porozumením. Vedúci krajského zastupiteľstva pre kinológiu, pán Milan Macecha, navrhol Kouskovi, aby vydal knižne svoje požiadavky. A až potom dostal 17 hodnotných pozvaní. Z nich 15 prípadov Nestora naozaj zaujalo na tvári miesta, keď počul sluchu milý psí dialog. Prvým hostiteľom bol Ondriš Jarabica z Hynian, gazda. Vlakom cestoval Kousek až do Hyhny. Z Hyhny do Hyhničky autobusom, potom na konečnej v Hornej Hyhnici ho čakal sám gazda. Stál tam už skoro pol hodiny. Išli nádherným smrekovým lesom, až sa rozhovor stočil na psov. Kousek nebol len milovníkom najvernejšieho priateľa človeka psa, ale i dobrým psychologom a znalcom ľudskej duše.
keď zastali nad hýhňami, v tichu si uvedomili, že sa nemáme za čo hanbiť pred tými, ktorí daromne vychvaľujú svoju krajinu. Naša nie je o nič škarečia, len peňazí keby bolo. V ten večer si Kousek prezrel dvoch psov. Zaznamenal ich zdravotný stav, mená, prihovoril sa im. Spoza plota pozeralo asi 30 čarvancov z bojníci. Druhý prípad zaznamenal v Levočskej Belej. Zdá sa, že chudobná vdova chcela svojich zverencov skôr predať, ako ukázať národu. Pravda, Kousek kúpovať nemohol, vraj nebolo peňazí. A oklamal ženičku, že psi by prestali v cudzom prostredí rozprávať. A takto rad radom pozbieral všetky údaje o žijúcich hovoriacich psoch, psov na Slovensku. Dnes, keď máme osobitné oddelenie pre výcvik reči psa, vidíme, koľko Kousek urobil. Navštívili sme ho, staručkého a milého, v jeho útulnom dome v Horskej ulici v Bratislave a v ten deň bolo každému dobre pri duši. Človek sa musí usmievať, keď si pomyslí, ako vie niekto slovnou ekvilibristikou urobiť z obyčajného hovoriaceho psa, akých máme dnes stovky a tisíce, prípad sexuálnej zvrátenosti alebo ideovej bezostyšnosti. Kedysi sa vedeli robiť senzácie, no dnes je každému občanovi jasné, že z hovoriaceho psa senzáciu nemožno robiť, že je to obyčajný prírodný úkaz a veda vie vychovať toľko hovoriacich psov, koľko sama potrebuje. Z tohto dôvodu ani nemohol pochopiť reportér istého detského časopisu, ktorý položil niekoľkým mladým čitateľom otázku: chceli by ste hovoriaceho psa? Hovoriaci pes dnes nie je exkluzivita ako predmet seriózneho vedeckého výskumu. Treba priznať, že i na západe výskum pokročil. Citujem z časopisu Nulaj. Pes Otila mal niekoľko dní horúčku. Preložili sme ho do iného boxu k jeho bývalej priateľke, očakávajúc, že znova ako v lani vysloví zretelné R. Toto nevedia vysloviť ostatné psy. Otila totiž má rád zretelné, povedal by som, slovanské R. Poznámka redakcie. Autor článku, z ktorého citujeme, má na mysli iste slovenské R, pretože v češtine, ako vieme, je dvojaké R. Vincent Kousek sám, pôvodom Čech, neraz zdôrazňoval, že slovenské výskumy a slovenské mená v tejto oblasti sú v zahraničí veľmi známe a bežné. Lúčili sme sa neradi. V tichu, v tom dobrom lesnom tichu, v tom zelenom tichu našej metropoly na Dunaji, zaznel ako sonet milý hlas Vincenta Kouska. A na rok prídite opäť k jeho 80. narodeninám. Všetko najlepšie.